Dobre, už zastaví ruky, nebo? Špina vyjebaná! Špinavá skurvená! Ty špina! Aby ťa mater zabila! Ty kurva! Ja ju zabijem v noci! Ty dvoria! Boha 10. raz ma vytopili, aha! Ty svinia! Vyjebaná! Ty ožratá! Zavri si piču, ty koko, lebo ťa vypálim v noci. Pozri, čo spravila zas! Však nám to prídu opraviť, tak sme to hlasili a zavri piču. Kokot sprostý, lebo ti vyjebem dvere. Aj to hlavu vyjebanú. Ale to zastavte tú vodu! Však sme zastavili, však sme to aj hlasili, stredu to majú prísť opraviť. Pozri, čo je tu! Stále búchaj na brázok! Da už nebúchaj! Tú vodu zastavili, nebúchaj! Pozri, čo spravili zas! A jebe ja vášho Boha! No ja idem mestský policajt tu zavolať. No pozri! Ježiš Mária, aha, čo je tu? Pozri, čo tu je. Dobre, už nebúchaj, zastavili! Zastavili? A toto budú robiť furt? To pôjdu zavárať! Zatvárajú zákon! No pozri, čo tu je. No dobre. Jebe ja vášho Boha. Kurva, vy horíte do rana. Zredu padnujte, svine. Uvidíš, čo ja spravím. V noci. Jebe ja vášho Boha, ste skurveného. Daj to do piče! Ale čo kričíš? A to čo dokedy bude robiť tá kurva? No ale to som hovorila, nie? No. Vyjebaná! Ja ich v noci podpálim z horia. Boha, tam, Svine vyjebané! no. To dokedy bude robiť tá kurva? Špinavá vyjebaná! Ja budem po nej malúvať furt! Hovado ožraté vyjebané! Ja zavolám mestských policajtov, ja idem na one, normálne idem na poštu a zavolám do pensa odpisku. Policajtov mestských. Aby si s tou kurvou nedavolať do poriadok. No a toto bude robiť dokedy? Dokedy to bude robiť? Najebaná špina! Dokedy to bude robiť? Aj tie dvere, to oni robia všetko. Tí kokoti tam chodia, to rozjebávajú tie dvere, hinci vyjebánci tam čo chodia. To všetko oni robia. Že ten kokot umrol. Že ten kokot umrol, Števo. Malý? A ten papier čo? Čo si tam robil? No, papier. Čo ti som robil? No si tam nadával. Kde? No ľudia si... Áno. Mala si tam byť. Nič nepoviem. Čo si tam urobil? Čo si tam robil? Aj rejiteľka bola tam. A odrazu papier bol zase číslu. Nový papier, vypísaný. Najebal, Fero. Ja som z Mecov išiel, tam som dal doľadiť. A Fero, majster. 4,5 deci mi zobral. A tak, ja som si dohadal. Ono, čo som dal ryby pred Vianocami, 7,5 deci, keď som išiel tam. Čo chcete, konský kokot. Riaditeľku mi sa zavolajte, budem sedieť. Na čo? Na piču. Zavolajte mi si riaditeľku alebo žandárov. S týmto papierom zbehá reku 3 dny a robia si piču so mňa. Ide volať žandáru? 60 korún stojí tuk. Ale som prišiel do školy, aká prestávka bola. No a si povedal, najebaný som. Som najebaný išiel, no a čo? Dole ma zdravili žiaci na chodbe. A ja reku, nazdar, reku, len sa smejte, reku, od budúceho týždňa idem robiť oného. Učiteľa, reku, idem robiť. Učiteľ, reku, všetky budete mať, všetky budete mať, všetky. Nasmiali sa, ak píše. Učiteľa, reku, idem robiť od oného. Máte pravdy, reku, idem po tom týždni robiť učiteľa. A ti ide do školy, najebaný? A normálne.
To budú povedať, že osama, najebanie ho. No bolo vidieť, mami, nebolo vidieť. Čo? S tebou som čo ticho. Čo? Čo sa robilo len čo? Neukajali. Čo? Hovoril, Čo? keď si vypil som. Sedem. Ešte 7. A ty toto musíš robiť. A taká nám musím ani zaviedol. Gama mi bol ešte tak najebal. To jedno mysla by mal piť. Ja neviem dojeť, ja neviem dojeť to už. Ja neviem dojeť. Kozácie mlieko za ráno vyjebal som sa bážil na posere. Niečo už... Nevyprávaj sa mnou. Nevyprávaj. Keď som doniesol kozácie mlieko večer, tak mi spal. Ani neviem. Ani neviem, čo si kúpil. Tak ideš do pozri, čo oni vie, čo kúpil. Mám dole čítajú. A tu je napísané. Kuže. A ty ani nevieš, čo si Tak to kúpil. nie je kura, tak je to kuže. Kuže. Není kura, kuže. Meriško to je. Kuže. Meriško, najebaný. Viete kuže? No, čo je mu chýba? Čo mu chýba, nič? No nič, lebo mám kuže. Nie je ti vaňa.